Smerom k šťastiu, priatelia, vy, váš syn, dcéra, vnuk, vnúčka a všetky vaše generácie dostanete zákazku na prácu pri vašich dverách. Otvorte si mobil, prejdite na bezplatnú webovú stránku www.onevoraltonemilitary.com, zaregistrujte sa bezplatne a zapíšte si registračné číslo. Minimálna platba za túto prácu je, že budete dostávať svoje obľúbené jedlo podľa svojich potrieb až do konca života. Ďalej čistý vzduch a voda, pohodlné bývanie, zdravotná starostlivosť a vzdelanie a všetky ostatné potreby. Globálne otepľovanie sa zníži podľa našich potrieb. Ďalšie zmeny v tom čase všetky púšte a morská voda sa vrátia do štádia 4004 pred Kristom. Na samite G20 2023 sa diskutuje o dôležitosti jednej zeme, jednej rodiny, jednej budúcnosti. Po tomto úspechu nie sú potrebné zámky pre domy. Ak sa chcete o nich dozvedieť viac, otvorte si YouTube, prejdite na epizódu Adibar English od 1 do 6 celkom 10 minút v 40 jazykoch, váš, PMJF, Lan, Agila Ulaga Adibar Samraya Adibsi Samrat Eshoga Chakravarti Raya Raya Cholen. Medzinárodný člen Lions klubov od 1981 a okresný predseda rodiny Jan World Jan od 2007. Ďakujem z2.adhibar. alebo RG.